vykopaný, nemusíš ani kopať. Hej? Super domov, starej. Mám piči. Taký tenší. Kto bude vláčiť? Je ťažké. Ja už som jeden rozbil. Musím malého niekedy sem vyniesť. Kde ho dať? To nemôžno aj odtiaľ. Aj toto je odkopnuté. Koľko ti to ide? To sa mi najviac páči, a to najviac bude páčiť celé cesty. To je krásne. Mimochodom. Úžasné. Môžeš do piče všetky akčné filmy. Ako cestičky, vidíš to? Podľa mňa to sú baktérie chujení, čo nejaký smrtuje fest plesní. A to všetko to biele sú tieto. Sérek. Zaspíje nehytá na to. Zase neviem, prosím, takého ešte. Tak. Hýb sa. Tak. Pohode. Dobrý, dobrý. Tak. No a kamera, dneska máš diskotéku riadnu.